Letní sezóna na Liptově byla tentokrát oficiálně zahájena v parku světových miniatur a zábavy Tatrapolis, který je sousedem známého akvaparku Tatralandia. Právě tyto a řadu dalších atrakcí najdete nedaleko od srdce tohoto horského regionu Liptovského Mikuláše. Na to, co mohou turisté v letních měsících na Liptově zažít, jsme se zeptali těch, kteří jeho atrakce již řadu roků úspěšně propagují. Mohli by sme to rozdeliť na mokrú variantu, suchú variantu, lebo vždy je všetko možné. Čo sa týka mokrej varianty, je to určite jednoznačne sú to naše jaskyne. A nie je to len Demenovská jaskyňa, ale máme tu ďalšie sprístupnené jaskyne. V Liptovskom Jane je to Stanišovská jaskyňa, ale máme v súvislosti s jaskyniami aj krásne vynovené Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva, ktoré je naozaj výnimočné. Je v Liptovskom Mikuláši a je interaktívne a návštevník sa môže zoznámiť na malom priestore s veľkou históriou prírody a jaskyniarstva. To je ten mokrý variant. No a suchý variant ponúka všetko ostatné. To znamená, že či je to už turistika, je to významné dĺžky vyznačených cyklotrás. Je to viac než 800 km cyklotrás, ktoré môžu návštevníci absolvovať. Požičiavame teraz aj elektrické bicykle. Dokonca sme zavedli takú službu, myslím, ako prvý na Slovensku. Takže tých možností je veľa, pretože v Liptove zo 40 faktorov turizmu je 32 prítomných v našom Liptove. Chýba nám iba more. My v Liptovskom Mikuláši už pár rokov dozadu organizujeme tzv. Mikulášske leto, keď na námestí Osloboditeľov v centre mesta organizujeme pravidelne večery, rôzne večery. Organizujeme pravidelnú sprievodcovskú službu pre návštevníkov. Majú možnosť využiť Wi-Fi zónu, ale majú možnosť využiť aj aplikáciu, mobilnú aplikáciu, ktorá ich prevedie samotným centrom mesta. Máme aj takú službu, že tí, ktorí sú ubytovaní napríklad v Jasnej alebo vedľa Liptovského Mikuláša, tak už sme si to vyskúšali v zimnej sezóne, kde sme to pre tých, ktorí sa rozhodnú osobitnými linkami autobusovými podvečer prísť do Liptovského Mikuláša z tej destinácie, tak v zime sme im pripravili program Nechajte sa zlapať v našom mestskom múzeu a teraz im pripravujeme na leto program Nechajte sa baviť, kde ich chceme našimi kapacitami nejakým spôsobom zabaviť, spestriť im pobyt v Liptove. Nachádzame sa v regióne Liptov, konkrétne momentálne na Liptovskom dvore. Región je typický spojením hôr a vody. Dneska sme boli na vysokých horách, boli sme na Chopku vo výške viac ako 2000 metrov nad morom, v stredisku Jasné a Nízke Tatry. Včera sme navštívili tú vodu, Tatralandiu, ale zároveň aj novinku Tatrapolis, čo je atrakcia, ktorú sme otvárali teraz na letnú sezónu. Je to park miniatúrnych svetových stavieb. Liptov ponúka ale aj mini Slovensko, čo je zase park miniatúrnych stavieb slovenských, kde sú rôzne kostoly, hrady, zámky, takže naozaj veľmi zaujímavé. Voda je dôležitou súčasťou turistiky práve tu na Liptove, pretože máme tu na dva veľké akvaparky. Jedným je Tatralandia, druhým je Bešeňová. Zároveň máme tu na aj kúpele liečivé na lúčkach a je tu množstvo termálnych minerálnych prameňov. Na letnú sezónu sme si pripravili veľmi zaujímavý projekt. Liptov bude spájať cykloakvabus, ktorý bude prechádzať hlavnými atrakciami regiónu. Pôjde z Liptovského Mikuláša po jednotlivých vodných atrakciách Tatralandia, Liptovská Mara, čo je naše Liptovské more, až po Bešeňovú. Zároveň bude mať pripojený
vozík na bicykle, takže ju môžu využiť aj cyklisti, aby sa dostali bližšie k nástupným staniciam, nástupom na cyklotrasy a vlastne spojili si dolný a stredný Liptov. V lete je to najmä o rodinách s deťmi, keďže sú prázdniny, takže my máme jeden krásny projekt pre rodiny s deťmi, volá sa Poklady na Liptove. Pokladov je na Liptove 7, by sme si ich tak pomenovali, jedným je hory, druhým je voda, tradície, zvieratkovo a poklady miest až teda do tých 7 a detičky chodia, spoznávajú tie jednotlivé lokality, tie jednotlivé atrakcie. Tými pokladmi na Liptove ich sprevádza ovečka Valaška, čo je taká typická ovečka, ktorá je naozaj typickou len pre tento región, pretože ona zhruba v 13. 14. storočí prišla vo valašskej kolonizácii sem. Toto bol veľmi chudobný región, kde ľudia v podstate konzumovali kaše a boli slabí, nevládali a keď sem prišla táto ovečka, tak zistili, že ovečka má trojaký úžitok. Zrazu jedli mäso z ovečky, mali mlieko, brinza, čiže to je to typické, čo práve z Liptova pochádza, a ešte aj vlna. Pokud chcete zažít krásné léto či podzim s celou rodinou, či jen partou kamarádů, nebo zorganizovat firemní akci, je region Liptov tím správným místem. Ty nejlepší tipy a zajímavosti najdete na webu visitliptov.sk.